Vytvorenie miestnosti. Zadajte názov miestnosti. Môžete vyplniť popis, fotky miestnosti. Fotky miestnosti využijete neskôr pri vytváraní položiek. Na fotku viete označiť, kde sa predmet nachádza. Pre zdieľanie miestnosti zadajte e-mail a odošlite. Pošle sa pozvánka registrovaným aj neregistrovaným používateľom. Pridanie predmetu. Zadajte názov predmetu. Môžete vyplniť popis, fotku, umiestnenie, dokumenty. Umiestnenie predmetu na fotke vykonáte nasledovne. Vyberte miestnosť. Kliknite na tlačidlo Označiť predmet na fotke. Následne sa otvorí okno s fotkami. Umiestnite PIN kliknutím na fotku. Následne môžete nahrať faktúru, blok alebo dokument. Doplňte voliteľné informácie ako dátum kúpy, cenu, koniec záruky, opis, poznámku. Upozornenia. Prejdite do nastavení a na notifikácie. Zapnite upozornenia na míňajúce sa zásoby a končiacu záruku. Notifikácie sa zobrazia v apke a aj ako push správy. Vyhľadávanie. Napíšte prvé písmená predmetu alebo miestnosti. Výsledky sa zobrazia okamžite. Nastavenia. Môžete zmeniť napríklad jazyk aplikácie, menu ako eurá a doláre a iné preferencie. Videonávod si viete pozrieť kedykoľvek v nastaveniach v časti Videonávody. Roomview. Získajte prehľad o svojich veciach.